Čiže prečo prvá pomoc a ako ju poskytovať? V prvom momente je zhodnotiť situáciu. Úplne ideálna situácia je vtedy, kedy vy vidíte, čo sa stalo. Pretože je veľmi ťažko potom hodnotiť, keď vidíte človeka na zemi a teraz neviete, či do neho niekto narazil, či spadol, či sa zrútil len tak z ničoho nič. Čiže ideálna situácia je, keď viete, čo sa stalo. Pokiaľ neviete, čo sa stalo, treba sa spýtať ľudí na okolo. Či to bol náraz, stret so spoluhráčom, alebo či len tak z ničoho nič odpadol. Aby ste vedeli približne vyhodnotiť tú situáciu, že čo asi sa mohlo stať tomu človeku. Samozrejme, poskytnúť tú prvú pomoc, zistiť nejaké príznaky, prvé čo, to si potom samozrejme prejdeme, zistiť, či je pri vedomí, pokiaľ nie je pri vedomí, či dýcha, pokiaľ je pri vedomí, pýtať sa toho človeka, čo sa stalo, kde ho to bolí, zhodnotiť celkovo telo toho človeka, v akej je polohe, či má niekde nejakú ránu, otvorenú ránu, či v podstate vidíte na ňom niečo, čo by vám mohlo napovedať, čo sa asi stalo. No a potom samozrejme zaistiť to, aby bola privolaná zdravotná pomoc. Keď uvidíte človeka, ktorý leží na zemi, tak v prvom rade zisťujete vedomie. To zisťovanie vedomia je tým, že ako k nemu pristúpite, tak ho oslovíte. Pokiaľ nereaguje na oslovenie, snažíte sa s ním zatriasť. Pokiaľ nereaguje ani na zatrasenie, treba mu spraviť nejaký bolestivý podnet. Najčastejšie sa to robí tuto v oblasti ramena alebo hoci, kde jednoducho ho štipnete a zisťujete, či teda reaguje na bolesť alebo nereaguje. Pokiaľ reaguje na bolesť, viete, že ten človek je pri vedomí a zisťujete ďalej, čo sa stalo. Pokiaľ nereaguje na bolesť, musíte zistiť, či ten človek dýcha. Čo sa týka toho dýchania, ako vám leží ten človek, treba sa nad neho nakloniť a líce mu priložiť asi na 10-15 cm od úst. Tam je zásada cítim, vidím, počujem. To znamená, že keď to ucho priložíte k tým ústam, vy jednak cítite ten dých, pokiaľ dýcha, tak ho cítite ten vánok, počujete ho, niekedy oni chrčia alebo dýchčia, väčšinou po tých športových zápasoch sú takí naozaj udýchaní, takže to viete to aj počuť. A vidím tým, že pozeráte mu na hrudník, ako máte naklonenú tú hlavu a vidíte, či sa nadvihuje alebo nie. Podľa toho viete zistiť, či naozaj dýcha alebo nedýcha. Pretože v tom momente v tej rýchlosti hmatať niekde nejaký puls na ruke alebo na karotide, to je veľmi náročné. Pre vás je dôležité to, že či ten človek dýcha. Pokiaľ dýcha, viete, že srdce funguje, že obeh je zabezpečený krvný a tým pádom je v podstate netreba zahajovať kardiopulmonálnu resuscitáciu, to znamená nejaké mačkanie hrudníka. Pokiaľ toto dýchanie nie je, samozrejme musíme začať potom už s resuscitáciou. Čiže tie tri základné veci, ako náhle vidíte toho človeka na zemi a že sa vám nepreberá, tak či má prítomné dýchanie. To znamená cítim, vidím, počujem. Ucho si dajte nad ústa toho poraneného, aby ste vedeli zistiť, že či naozaj dýcha. Toto je presne to, ako vy sa nakloníte nad tú hlavu. Trošičku si zakloníte bradou hore. To znamená, že zatlačíte na čelo a bradu vytiahnete smerom hore. To si povieme ďalej, to je práve to uvoľnenie tých dýchacích ciest. To, čo sa vraví, že je zapadnutý jazyk, vy ho neviete nejakým spôsobom vytiahnuť. Vy potrebujete plynulé, kontinuálne zabezpečenie tých dýchacích ciest a to spravíte práve tým, že zatlačíte na čelo, podvihnete bradu a tým pádom sa tie dýchacie cesty uvoľnia. Ako náhle ich uvoľníte, priložte si to ucho a už to viete zistiť, teda, že či cítite ten dých, či ho vidíte a či ho počujete. Polohy pri ošetrení poraneného. Čiže máme niekoľko situácií. Buď je teda človek v bezvedomí a ideme ho resuscitovať, alebo napríklad prišlo mu iba zle, je mu na zvracanie, môže to byť nejaký úpal, úžeh alebo nejaká dehydratácia v rámci športového zápasu. Ďalej to môže byť nejaké poranenie, stret so spoluhráčom, že podľa toho rozdelíme to, že keď už vieme, čo sa naozaj stalo, ako toho človeka uložíme. Buď leží rovno na chrbte, to je vlastne vtedy, pokiaľ predpokladáme nejaký úraz chrbtice, či krčnej, či hrudnej, či bedrovej. To je to, že vy musíte zhodnotiť tú situáciu. Keď ste videli ten úraz a videli ste, že doňho niekto zozadu veľmi narazil do chrbta, alebo že spadol z nejakej veľkej výšky alebo niečo, predpokladáte, že je tam možno poranenie chrbtice, necháte ho ležať voľne, iba mu zabezpečíte tie dýchacie cesty. Pokiaľ ale dôjde k tomu, že tomu poranenému alebo tomu človeku zostane zle, je mu na zvracanie, tak vtedy vlastne musíte zabezpečiť tie dýchacie cesty tak, aby keď naozaj bude zvracať, aby tie zvratky nevdýchol. Vtedy ho dávate na bok. Čiže vtedy ho preložíte na bok, aby mal hlavu na boku a celým telom, aby bol na boku, ale tak, aby sa vám neprekotil na brucho. Čiže máme pacienta buď uloženého na chrbte, alebo na boku.
Potom je ešte protišoková poloha. To je poloha, kedy predpokladáme, teda v rámci toho športu, predpokladáme nejakú dehydratáciu, znížený tlak, presilenie. Vtedy v podstate necháme pacienta ležať na chrbte a nadvihneme mu nohy aspoň 30 cm na podložku. Je to kvôli tomu, že pokiaľ je dehydratovaný, je mu na odpadnutie, že je taký preťažený, vtedy vlastne my potrebujeme dostať všetku krv v podstate ku srdcu a do mozgu, aby sa jednoducho, aby ten obeh nábehol znova. Čiže pekne sa mu dvihnú nohy, asi 30 cm na podložku, kým mu nebude lepšie. On sám vám povie potom, že sa mu trošičku uľavilo. Kľudne potom tie nožky môžete dať dolu a len ich zohnúť v kolene. Dobre? Čiže to je vlastne protišoková poloha. Začneme teraz s tými jednotlivými zraneniami. Úplne tie najzákladnejšie, ktoré sú tržné rany, nejaké podvrtnutia členkov, zlomeniny prípadne. Vy samozrejme v tej danej situácii neviete zhodnotiť, či je tá končatina zlomená, či je len podvrtnutá alebo narazená, preto vždy pristupujete rovnako. Pre vás je dôležité zistiť, či je tam rana alebo nie, tržná rana, či je porušený kožný kryt. Lebo pokiaľ je porušený kožný kryt, musíte sa vyvarovať infekcie. Ja predpokladám, že všetci máte aspoň lekárničky na tých športoviskách. Čiže prvé, čo treba tú ranu vyčistiť, keď aj nemáte dezinfekciu, aspoň len vypláchnuť čistou vodou a zabaliť do niečoho čistého. Pokiaľ máte elastický obväz, je to úplne ideálne, a gázu. Pokiaľ nie, tak aspoň niečo čisté, aby sa tam nedostala ďalšia nejaká špina zvonka. Že prvé, čo musíte zhodnotiť, či je tam nejaká rana tržná. Pokiaľ je, tak ju takýmto spôsobom ošetríte. Zabalíte, najskôr vyčistíte, zabalíte. Pokiaľ to veľmi, veľmi krváca, nerobí sa to, že by ste dali nejaké škrtidlo. Ja nepredpokladám, že by sa pri týchto úrazoch stali nejaké veľké tržné poranenia veľkých ciev. To býva pri autonehodách a pri takýchto, že pokiaľ je to také, že viac to krváca, tak dáva sa na to tlakový obväz, čiže ideálny je elastický obväz. Pokiaľ nemáte, tak normálne len celú rolku, to vidíte na tom strednom obrázku, že je tam rolka obväzu priložená na tú ránu a to je ešte obviazané. Čiže v podstate robí sa tlak tou rolkou obväzu priamo na tú ránu. Tlak na ránu je prvá pomoc aj pri poraneniach brucha, hrudníka, čiže hociaké tržné poranenie automaticky musíte zatlačiť. Už či je to brucho, či je to hrudník, či je to končatina, treba, aby tam bol ten tlak na tú ránu. Pri zlomeninách úplne prvé čo, keď sa vám stane, že vám sa narazia dvaja športovci a zrazu je tam bolestivosť a on vám aj vie povedať, že tuto niekde ho to bolí, tak kým samozrejme donesú tú lekárničku, kým to viete nejako zafixovať alebo čo, tak aby to nebolo, úplne prvé je čo, tak chytíte tú končatinu medzi jednu a druhú ruku. To znamená, že podložíte jednu ruku z vrchu druhú a držíte to spolu. Hej, lebo veľakrát sa stáva napríklad na hornej končatine, tam sú dve kosti, tie keď sa zlomia, oni sa ako vie sa to posúvať a veľmi to bolí. Čiže aby ste tomuto zabránili, tak jednoducho z hora z dole to prichytíte, prifixujete a pošlete druhého, nech ide zobrať lekárničku. Keď vám už priniesie lekárničku, potom samozrejme elastický obväz poriadne zafixovať a už voláte prvú pomoc. Prípadne, keď máte niečo k dispozícii, v tých lekárničkách bývajú aj také tie dlažky, že priložiť tú dlažku a obviazať, alebo kúsok niečoho pevného a obviazať. Jednoducho, aby sa to nehýbalo v tej mieste tej zlomeniny. Keď už to obvezujete a dávate to do nejakej fixačnej polohy, je dobré to zafixovať teda jeden klb nad zlomeninou a druhý klb pod zlomeninou. Znamená, že keď máme zlomeninu napríklad pred laktia, musí sa to zafixovať od ramena až sem. Hej. Pokiaľ je zlomenina na predkolení, takisto členok až nad koleno. Je to kvôli tomu, že v tom klbe on môže hýbať a pokiaľ hýbe v tom klbe, hýbe sa mu to aj tu. Čiže zásada fixácie je tá, že ideme jeden klb pod zlomeninou a jeden klb nad zlomeninou, už keď teda to fixujeme. Čo sa týka dolných končatín, dôležitá vec, vyzuť topánku, aj ponožku. Pretože keď si on podvrtne ten členok, prvé, čo spraví tá končatina, ktorá je poranená, začne opúchať. Pokiaľ začne opúchať a má na úzko tú topánku danú, tak v podstate tam vznikne to, že začnú sa tie cievy, ktoré idú cez tie končatiny, oni sú utlačené tým, že jednoducho znútri je to natečené, buď krvou, alebo opuchom, alebo niečím. Zvonka je tá topánka, ktorá to nepustí ďalej a tie cievy sú utlačené. Čiže vyzuť topánku, vyzuť ponožku a pozrieť sa na to, čo sa naozaj stalo. Nie, že nechám topánku a čakám, že teda niekoho zavolám. Vyzuť to, pozrieť sa na to,
Potom, keď už to vidím, elastický obväz, ten elastický obväz má vôľu na to, aby sa dokázal prispôsobiť tomu opuchu tej končatiny. Čiže teda treba to naozaj pozrieť sa na to, ako to vyzerá. Pokiaľ je to veľmi, veľmi bolestivé, že si nechce túto topánku dať vyzuť, normálne to rozstrihnite. Alebo aj tričko, keď niekde nejaká rana a teraz máte ho z toho vyzliekať a dávať ruky hore nad hlavu, aby si vyzliekol tričko, normálne to rozstrihnite, pozrite sa na to. Pokiaľ je aj rameno napríklad vyklbené, veľmi často sa stáva vyklbené rameno, rozstrihnite tričko, pohmatajte, bude vám hovoriť, že ho boli, normálne takto mu ho prifixujte ku telu a vybavené. A elastickým obväzom mu to v podstate ku telu prifixujte celú tú končatinu. S týmto úplne v pohode prejde do nemocnice a už v nemocnici sa s ním bude ďalej riešiť podľa rentgenu a podľa toho, čo sa nájde. Veľmi časté poranenia, dusenie, ale v zmysle vyrazeného dychu. Ja nepredpokladám, že pri takýchto nejakých zápasoch, že by niekomu niečo zabehlo, môže sa stať, pokiaľ je to len voda, ten človek samozrejme sa rozdýcha. Pokiaľ by bol problém naozaj, že niekomu niečo zabehne a nevie sa nadýchnuť, je tam tzv. Heimlichov manéver. To je v podstate väčšinou, teda najčastejšie to býva tam, že vdýchne niečo do dýchacích ciest, čiže buď nejaké sústo jedla alebo niečo. U detí sa to môže stať samozrejme, lebo však keď hrajú futbal, idú si odhryznúť z rožka alebo čo to asi sa stane. Čiže vtedy hlavne v prvom rade ukludniť situáciu. Veľakrát je to tak, že je to skôr podráždené a tie deti sa ako keby zlaknú a tým pádom sa tie dýchacie cesty zúžia. Že normálne ho posadiť, nie do lahu, ale posadiť, pobúchať mu po chrbte a ukludniť. Nech v kľude si dýcha, všetko je v poriadku, treba mu proste takýmto spôsobom sa ho snažiť ukludniť. Pokiaľ to nepôjde a že naozaj, že bude sa dusiť, tak a nezaberú tie búchance na chrbát, tak je tzv. Heimlichov manéver. To je to, že vy prídete zozadu k tomu človeku, chytíte ho tuto pod hrudnou kosťou, kľudne takto dvoma rukami a zatlačíte. Ten tlak musí byť rázny a jeden. To znamená, že normálne zatlačíte a v podstate on vznikne pretlak v tom hrudníku a to vdychnuté teleso by malo vypadnúť von. Hej? Čiže normálne zatlačiť, nahmatáte si hrudnú kosť zo spodu a veľkým tlakom, ale jedným, razom zatlačiť a vtedy vlastne by sa tie dýchacie cesty mali uvoľniť. Samozrejme, keď nie, už viac pre neho spraviť neviete. Ešte dá sa tento Heimlichov manéver spraviť tak, že pokiaľ leží, tak vtedy zatlačiť a takým spôsobom. Že ako vám leží na zemi, tak nájsť si tú hrudnú kosť a zatlačiť. Vždy to musí byť smerom do hrudníka a hore. Čiže ako náhle ho budete mať pred sebou, tak do hrudníka a smerom ku sebe. Takým spôsobom, čiže do hrudníka a smerom hore. Čo sa týka vyrazeného dýchu. Vyrazený dých je spôsobený tým, že pokiaľ dôjde k nejakému veľkému nárazu do hrudníka, tak dýchacie svaly sa dostanú do krču a ten človek sa nevie nadýchnuť ani vydýchnuť. Tie svaly jednoducho sú v krči. Takisto aj bránica. My v podstate, alebo vy musíte počkať na to, kým znova ten človek sa ukludní, lebo to je ten prvotný šok. Čiže znova posadiť ho, ukludniť ho, že je všetko v poriadku, nemalo sa čo iné stať, čak nevdýchol, nič, videli ste to, že bol to len náraz. A ono väčšinou v 99% to spontánne všetko prejde. Hej? Že jednoducho začne sa, rozdýcha sa, samozrejme to je sprevádzane tým kašlom a týmto všetkým, ale rozdýcha sa. Pokiaľ by sa ale stalo, že sa nerozdýcha, tak samozrejme ten človek stratí vedomie, dáte ho na podložku, nech leží a prvé, čo je pre vás dôležité, je dýchať. Je dýchanie z úst do úst. Masáž srdca nie je až taká dôležitá preto, lebo v podstate to srdce dokáže fungovať ešte niekoľko minút aj bez toho, že by ten človek spontánne dýchal, len vy musíte tú krv okysličiť, ktorú to srdce pumpuje. To znamená, že to, čo si povieme pri tej prvej pomoci, zakloniť tú hlavu a podávať dýchanie z úst do úst. Čiže to je také, a vtedy by sa mal potom už rozdýchať. Ale tých, hovorím, to je veľmi, veľmi malé percento, že by sa takéto niečo mohlo stať. Väčšinou sa oni spontánne rozdýchajú. Čo sa týka bezvedomia, tak je to v podstate strata schopnosti organizmu reagovať na tie vonkajšie podnety. To je to, čo som vám hovorila na začiatku, že keď nájdete človeka, ktorý leží na zemi, musíte zhodnotiť situáciu, že síce on leží, ale či je to iba bezvedomie, alebo či mu bije srdce, či dýcha, či nedýcha. Čiže znova, prídete k tomu človeku a oslovíte ho. Pokiaľ nereaguje na oslovenie, tak s ním potrasiete. Pokiaľ nereaguje ani na to potrasenie, ale bolestivý podnie, čiže štípnete ho niekde a pokiaľ ani na toto nereaguje, spravíte ten záklon hlavy
a zistujete, či dýcha. To dýchanie zistujete podľa toho princípu cítim, vidím, počujem, čiže priložíte si ucho a pozeráte, či sa nadvihuje hrudník alebo nie. Pokiaľ pacient nedýcha, alebo teda ten poranený, tak začnete s resuscitáciou. Tá resuscitácia, úplne zlaté pravidlo, ktoré si musíte pamätať, je 30:2. To znamená, že je 30 stlačení hrudníka ku 2 vdychom. Čiže položíte si toho človeka najlepšie na zem, nie takto vysoko, ideálne je to na zem, a klaknúť si k nemu a tak ho resuscitovať. Čiže položíte si ho na zem, nakloníte mu tú hlavu, aby teda mal tie dýchacie cesty prechodné. A keď začíname tými 30 stlačeniami. Čo sa týka toho stlačenia hrudníka, kde? Je to v strede. Čiže nahmátate si hrudnú kosť a presne v strede hrudnej kosti. Nemusíte ísť doľava, nemusíte ísť doprava, stačí vám nájsť úplne v strede. Čo sa týka poskytovania tej kardiopulmonálnej resuscitácie, veľmi dobré je používať tieto časti rúk. Hej, čiže nie nejako prstami alebo ako, ale týmto. Tam máte najväčšiu silu a znásobíte ju tým, že si ich takto preložíte tie ruky a vlastne snažíte sa obidvoma rukami rovnakú silu dať. Na to, aby ste mali čo najväčšiu silu, je dôležité ísť tak, že sa opriete s vystretými rukami a priamo nad toho človeka a vlastne vy vydávate silu celým telom. Hej? Že nerobiť toto, lebo takto by ste v podstate celú silu robili iba s rukami, a ono je to dosť náročné. Keď toho človeka chcete zresuscitovať, niekedy to trvá aj 20 minút a je to makačka. To by ste veľmi rýchlo prišli o sily. Čiže normálne sa zaprieť takto nad toho človeka a ísť celým telom. To znamená, že takýmto spôsobom. Hej? Že pekne si spojiť ramena ku sebe, založiť si ruky dlaňou, touto časťou dlane, sa zaprieť o to telo a jednoducho a takýmto spôsobom celým telom. Preto vravím, že je dobre, keď máte toho človeka na zemi a k nemu si klaknete, máte ho najlepšie tak, aby ste sa vedeli k nemu dať. Ešte k tej prvej pomoci, takto k tej kardiopulmonálnej resuscitácii, nezlaknúť sa toho, ono, čo sa týka rytmu a čo sa týka hĺbky, že ako hlboko ísť. Normálne celou silou. Hej? To, že by ste cítili pod rukami alebo počuli, že mu praskajú rebra, to je úplne v poriadku. Vy ho musíte zachrániť, toho človeka. A práve sa vraví aj to, že pokiaľ praskajú tie rebra, tak je dobre podaná tá prvá pomoc. Je to vlastne nejakých 5 až 7 cm dovnútra, do hĺbky by ste mali ísť toho hrudníka. Čiže normálne celou silou sa zaprieť a keď budete cítiť, že vám praskajú rebra, ako nie je to nič hrozné. Hlavne musíte to, lebo vy musíte sa dostať k tomu srdcu cez u športovcov poriadnu svalovú vrstvu, cez hrudnú kosť, ktorá je tiež hrubá, a cez celý hrudný kôš. Vy sa k tomu srdcu musíte dostať a musíte ho vy cez to všetko stlačiť. Hej. Čiže normálne do hĺbky 5 až 7 cm plnou silou kľudne môžete. Čo sa týka rytmu, malo by to byť 100 za minútu. Sú také pesničky, ktoré vedia ten rytmus udávať, ale keď si budete rozprávať, je to približne v rytme 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6 a takto si idete a rátajte si tých 30. Hej. Pokiaľ budete dvaja, napríklad, že nebudete sám, budete podávať dvaja prvú pomoc, jeden mačka hrudník a druhý drží tú hlavu v záklone a dáva v podstate dýchanie z úst do úst. To znamená, že vy keď si pumpujete, vy si rátajte iba v hlave a povedzte už len posledných, ja neviem, 28-30 a ten druhý vie, že tú hlavu má zakloniť a má podať v podstate, má spraviť to dýchanie z úst do úst. Čo sa týka šoku, veľmi často do šoku môžu upadnúť po úrazoch. Keď je nejaký veľký úraz, alebo aj u detí sa môže stať, že aj ten úraz možno nie je až taký veľký, ale sa zláknú tie deti, lebo nevedia, čo sa stalo, alebo tak, boja sa o seba, tak je vlastne tie protišokové opatrenia. Každý väčší úraz a každé takéto, taký nejaký, nejaká taká udalosť, ktorá poraní toho človeka, môže dôjsť ku šoku. To znamená, že máte na zápase, dvaja sa zrazia, jeden má, ja neviem, otvorenú zlomeninu stehna, druhý má neviem čo. A teraz prvé čo, vy samozrejme musíte ošetriť tú zlomeninu, pokiaľ je otvorená, to znamená, že je tam nejaké poranenie. Vyčistíte tú ránu, zabandážujete to, zafixujete a teraz čakáte na záchranku. Za ten čas, kým príde záchranka,
jemu, on keď si predstaví, čo všetko sa stalo, teraz ten krvný obeh aj mal nejakú stratu krvi, aj sa v podstate zlákol a toto všetko, ten krvný obeh sa úplne zmení a zrazu vám začne hovoriť, že mu je zle, že sa mu točí hlava, zostane bledý, spotený. To znamená, že vám ide do šoku z toho, čo sa stalo. Protišokové opatrenia je práve tá protišoková poloha. To znamená nechať ho na chrbte a zdvihnúť mu nohy tých 30 cm. Vtedy ten krvný obeh sa obnoví, bude lepší, tá krv sa nahrnie v podstate do hrudníka a do hlavy a trošku sa mu uľaví. Hej? Čiže tie protišokové opatrenia, okrem toho je to tých 5T. Teplo, ticho, tekutiny, tišenie, bolesti, transport. To je 5T základných, ktoré sú ako protišokové. Ticho znamená to, že žiadne vonkajšie podnety, milión ľudí, keď tam príde a bude sa ho pýtať, a je ti niečo, a čo sa ti stalo, niečo? Nie, vtedy to zastavte, povedzte, je o neho postarané, zavolali sme záchranku, ja ho ošetrím, vybavené. Že zobrať kontrolu nad tou situáciou, aby sa tam veľa ľudí nejako nemontovalo, lebo jeho to ruší toho človeka. Čiže ticho, teplo, zabraniť podchladeniu. Môže sa to stať v zime. To znamená, že podchladenie nie. Pokiaľ sa to stane v zime, treba mu dať nejakú podložku pod neho, aby nenavlhol, že je to vonku v snehu alebo kde, že zabraniť podchladeniu. Tekutiny. Nepodávať mu ale napiť sa vody, lebo jednak mu môže prísť zle, môže začať zvracať, čo je samozrejme komplikácia, alebo zasa ho musíte dať nábok, aby nevdychol zrátky a tak ďalej. A ďalšia vec je, že pokiaľ je tam nejaký veľký úraz a musel by byť operovaný, ono samozrejme, keď je to akutné, operovaný bude. Ale pokiaľ by pil, tak stále je tam riziko toho vdýchnutia tých zrádkov aj pri tej anestéze. Hej? Čiže vravím, keď by sa to muselo robiť, oni ho uspia, ale môže to spôsobiť komplikáciu. Že nepodávať vodu, ale navlhčovať pery. To znamená zobrať nejakú gázu, poliať ju vodou, lebo tí ľudia, oni sa cítia strašne smední. Ako oni vám budú hovoriť, že sú smední, aby ste im dali napiť, ale nedávajte im z vody normálne sa napiť, ale radšej iba ovlažiť ústa. To môžete stále dookola im ovlažovať, ale nedávajte im piť tú vodu. Tišenie bolesti. Tišenie bolesti, samozrejme žiadne lieky a takéto niečo, vy utišíte tú bolesť tým, že ošetríte tie poranenia. To znamená, pokiaľ je zlomenina, tak ju zafixujete. Pokiaľ je nejaká rana, omiete ju, prekryjete gázou. Dáte ho niekde, aj keď je na slnku, tak ho dáte niekde do tieňa a toto všetko. Čiže všetky tie bolestivé podnety, čo najviac minimalizovať. Čiže tišenie bolesti a ten transport. Ešte predtým, ako toto všetko začnete robiť, tak si vyhliadnete jedného človeka a poviete, a ty volaj záchranku, lebo tá záchranka, ona bude chcieť vedieť, kde sa to stalo, čo sa stalo, koľko má rokov ten človek, kto je pri ňom, aké má zranenia. Vy nemôžete rozprávať aj s nimi a podávať prvú pomoc. Čiže zadelte tie úlohy. Vy začnete ošetrovať toho človeka a jedného si vyberiete a poviete, vy chodite zavolať záchranku a zatiaľ vy toto všetko ostatné spravíte. Čiže nájdete ho ležať nejakým spôsobom. Prvé čo, tak si zatlačíte na čelo smerom dole a bradu si takýmto spôsobom potiahnete. Tým pádom v podstate by ste mali spriechodniť dýchacie cesty. Prídete za ním, priložíte si ucho a cítite, počujete a pozeráte sa, či sa dvíha hrudník alebo aj brucho. To je úplne jedno. Pokiaľ nie, tak stred toho hrudníka je, vy si to normálne vyhmátate, že tuto niekde mu končí hrudná kosť. Normálne si prejdete takto stredom, tuto a tu už má jamu, tu už má brucho, čiže tuto niekde. Chytite si dlaňou zo spodu, jedna, druhá. Ja som veľmi malá, čiže mala by som byť vyššie, aby som mala ramena, ruky vystreté a idem celou váhou sa zapriem. Hej, celou váhou do hĺbky 6 cm. 5 až 7 približne to je. Čiže idete celou váhou dole, celou váhou. Hej, čiže takýmto spôsobom. Keď medzi tým, keď ste sami a medzi tým, ako mačkate ten hrudník, tá hlava mu prepadne naspäť, to vôbec nevadí, pretože potom znova idú tie dva vdychy, tým pádom mu tú hlavu znova dáte naspäť. Dobre? Čo sa týka tej polohy na boku, podložená hlava, čiže na rovnakej strane máte pokrčenú ruku aj nohu, podľa toho si to zapamätáte. Či je úplne jedno, či ho dávate na pravý alebo na ľavý bok, na jednej strane aj ruka, aj noha musí byť pokrčená. Tým pádom, keď ja by som do neho aj zatlačila, on mi neprepadne na to brucho. Aj, pretože tu ho drží noha a tu ho drží ten lákeť a pekne má tú hlavu podopretú. Že keby mu aj prišlo zle a že chce zvracať alebo niečo, tak jednoducho sa nevdýchne to. Ide to pekne von všetko.